Milí televízni diváci, tohtoročné svetové dni mládeže sú na konci. Po včerajšej modlitebnej vigílii slúžil dnes pápež František záverečnú vysielaciu svätú omšu. Oznámil tiež, kde sa budú konať svetové dni mládeže v roku 2019. Chcete, aby druhí ľudia rozhodovali o vašej budúcnosti? Túto otázku adresoval mladým pápež František počas včerajšej modlitebnej vigílie na poli milosrdenstva. Pápež vyzval mladých, aby neupadali do pokušenia pohodlnosti. Povzbudil ich, aby zanechávali vo svojom živote stopy. Zdôraznil, že svet nepotrebuje mladých, ktorí ležia na pohovke, ale tých, ktorí sú obutí v športových topánkach. Podľa slov svätého otca, Ježiš posiela mladých vykročiť k obzoru rôznych možností, nie postaviť sa do múzea. František tiež povzbudil mladých, aby stavali navzájom medzi sebou mosty. Multikulturalita sa podľa neho nemá stať hrozbou, ale príležitosťou. Na záver vyzval mladých, aby sa na znak priateľstva pochytali za ruky. Si za? Oslovil pápež mladých na záver svojho príhovoru. Pred samotným príhovorom svätého otca sme videli akúsi cestu zastavenia, kde sme boli konfrontovaní s tým, čo bežne denne zažívame. Život na diskotéke, život v izolácii a v pseudosvetoch virtuálnej reality. Až ten svet, ktorý môže byť aj radostný. A veľmi sa mi páčila herečka, ktorá stvárňovala dievča, ktoré sa transformovala až, ak som dobre pochopil, na sestru Faustínu. Mala nádherný pohľad a taký krásny výraz. A myslím, že aj Svätý Otec jej osobne ďakoval na konci, keď tí herci odchádzali okolo neho, tak si ju tam tak pridržala. Zrejme niečo tiež také osobné povedal. Takže dotklo sa ma to veľmi. Vzhľadom na to, že sme boli veľmi unavení po dlhej ceste, tak to bolo náročnejšie. Ale mi sa veľmi páči náš papež František, pretože ako on hovorí mladým, tak to je na neskutočná vec. Proste, ako on dokáže práve zapôsobiť na tie veci, ktoré dnešná doba potrebuje počuť. Som strašne rada, že som sa dostala do takého blízkeho sektora, úplne sa siedma najbližšia rada, úžasný výhľad. A aj som videla svätého otca, keď išiel tou takou bránou, tak tam sme stáli hneď vedľa. Ja musím povedať, že som bola veľmi nadšená, bolo to naozaj úžasné. Aj tá atmosféra, aj ľudia. Najmä si odnášam veľa myšlienok z kázne pápeža Františka. Mal tam veľa takých trefných poznámok v dnešnej dobe a takých vecí, ktoré by sme si aj my mladí mali tak do srdca zobrať. Na záver vigílie sa Svätý Otec pomodlil s mladými pred Najsvätejšou sviatosťou oltárnou Ruženec Božieho milosrdenstva. Záverečnú vysieláciu svätú omšu celebroval dnes predpoludním pápež František na kampus Misericordie. Pútnikov rozposlal do celého sveta s úlohou svedčiť o Božom milosrdenstve. V homílii pápež poukázal na dnešný evanjeliový príbeh o Zachejovi. Jeho túžbu vidieť Ježiša prirovnal k túžbe všetkých mladých pútnikov, ktorí prišli na svetové dni mládeže. Svätý Otec povzbudil mladých, aby sa nedali odradiť žiadnymi prekážkami, podobne ako Zachej. Obraz jeho nízkej postavy pápež stotožnil s nízkou sebaúctou a malou vierou, ktoré môžu mladým prekážať na ceste ku Kristovi. Ďalej mladých povzbudil, aby sa nedali odradiť ani strachom či reptajúcim zástupom a aby neklesali na mysli. Tiež dodal, že svetové dni mládeže nekončia dnes, ale pokračujú zajtra. Pútnici sa opäť o 3 roky stretnú na americkom kontinente. Za miesto nasledujúcich svetových dní mládeže pápež vyhlásil Panamu, ktorá leží na rozmedzi Južnej a Strednej Ameriky. Isté, že v Paname sa veľmi tešia aj v okolitých krajinách. Pre nás je to predsa len trošička ďalej, ale tak uvidíme s Božou pomocou. Samozrejme, že krok za krokom. V tejto chvíli je dôležité, že máme veľa podnetov z toho ročných svetových dní mládeže a naozaj aj sám si uvedomujem, že ako bude veľmi cenné vracať sa k príhovorom svätého otca, ktoré povedal tu v Krakove. Plánujeme, chceme pokračovať v tomto trende a ako bolo povedané, tak po krátkom oddychu, ktorý už potrebujeme, náš tím, tak možno niečo v roku 2018 sa môže niečo veľké udiať na Slovensku. Svetové dni mládeže by sa nezaobišli bez veľkého množstva dobrovoľníkov. Posledné hodiny svojho pobytu v Poľsku pápež František venoval práve stretnutiu s touto skupinou ľudí. Počas tohto ročného stretnutia pomáhal na Svetových dňoch mládeže viac ako 20 000 dobrovoľníkov. Najviac dobrovoľníkov prišlo na Svetové dni mládeže z Talianska, Španielska, Brazílie, Argentíny a Venezuely.
Našli sa však aj ochotní mladí ľudia z Arménska, Číny, Haiti, Južnej Korei či Trinidadu a Tobaga. Dobrovoľníci Svetových dní mládeže sa nachádzali na staniciach, letiskách, v informačných bodoch, v prescentre, na miestach katechéz, festivalu mladých, ako aj na centrálnych udalostiach. K službe dobrovoľníkov sa pridali aj niektorí mladí zo Slovenska. Ja sa volám Marian, som z Prešova a sme tu so sestrou Helenou. Sme tu ako dobrovoľníci v takom centre evangelizátorov a teda počas tých programov, ktoré sa tu dejú na námestí, tak ohlasujeme Božiu lásku a to, čo Boh zmenil v našich životoch. My sme prišli o týždeň skôr a mali sme takú ako duchovnú obnovu a teraz vlastne sme vyšli do ulic a pokračujeme v programoch. Som Filip Orlovský zo Starej Ľubovne. Takže som chcel byť ako dobrovoľník, som sa dostal cez krakovskú stránku Svetových dní mládeže. Som v týme logistika a teda všetko možné, čo nám dodajú, tak to máme na starosti. Hlavne v týchto tu veľkých akciách, usporiadovanie ľudí, je tu strašný chaos, keď je tu na tak veľa ľudí, tak vysvetľovanie im, kde majú ísť, čo majú ísť a tak. Ja som šťastný, keď môžem slúžiť, takže som rád, že môžem slúžiť a toto mi dáva, to kresťanstvo je o tom, podľa mňa, že človek môže slúžiť. Som dobrovoľníčkou už veľmi dlhý čas. Už 8 rokov pomáham v našom spoločenstve. Ale ako dobrovoľníčka na Svetových dňoch mládeže som prvýkrát. Je to výnimočný čas a som nadchnutá tým, čo sa tu deje. Pomáham osobom tutaj prijehať na Svetové dni mládeže vlastne na Bôňa. Pomáham handicapovaným ľuďom prísť na krakovské Bôňa a pomáhame im aj v každodenných činnostiach ako jedenie a pitie. Modlíme sa, dobre sa bavíme. Naši známi, ktorí sú na vozíčkoch, sa tiež bavia a je nám super. Známi, ktorí majú mimo bariér, tiež si bavia na vozkách. No je super. Hey, I'm from Brazil. Yeah. Well, I work here like stewards in logistics. Som z Brazílie. Pracujem tu ako steward v logistike. Usmerňujem ľudí. Je to dosť ťažká práca. Heavy work and for me it's very very important because I think that God brings the work for us. Je to pre mňa veľmi dôležité, pretože Boh sa nám prihovára. Pomáhame ľuďom, preukazujeme im milosrdenstvo a je to veľmi fajn. We bring mercy for them and it's very, very, very good. Well, I am Juan, I am from Argentina. Ja som Juan a pochádzam z Argentíny. Je to naozaj krásna služba, pretože pracujeme s postihnutými ľuďmi. Pochádzam z Mexika a páči sa mi byť dobrovoľníčkou, pretože rada pomáham ľuďom. Usmerňujem ľudí, aby sa mohli dostať na program. Svätý Otec sa stretol s dobrovoľníkmi a s členmi organizačného výboru Svetových dní mládeže, ako aj s dobrodincami tohto stretnutia dnes popoludní. Na Svetových dňoch mládeže sa zúčastnili viac ako 4000 mladých Slovákov. Medzi našich mladých do Skaviny zavítali aj takmer všetci slovenskí biskupy. Každý išiel, myslím, že do Polska na toto stretnutie, myslím, že tak trošku z obávam, jak to zvládajú, ale napriek všetkým zlým, možno, že prognózom, ale nejakým takým správam, všetko ide tak, jak to má ísť. Keď som tu prichádzal, tak s veľmi dobrým pocitom, pretože naozaj každý bol na svojom mieste, ale tí, čo mali dávať naozaj na bezpečnosť, takže to bolo poriadko, informácie boli úžasné, ja som sa zastal na benzínpumpe a hneď jeden z dobrovoľníkov mi ponúkol aj mapku a takisto aj krátke vysvetlenie. Keď som sa pýtal, že jak sa dostanem do Krakova priamo, tak povedal, nebojte sa, na každom jednom úzle vám povedia, že som tu a som šťastný medzi našimi Slovákmi. Tak trošku som inkognito prechádzal ulicami Krakova, zastal na kdesi na pokraji Bloň, kde bola krížová cesta, vnímal som priestor pred arcibiskupským palácom, kde sa už zhromaždili ľudia na to, aby počuli svätého otca. Vnímal som teda únavu, to je jedna vec v tvárach tých mladých ľudí, ktorí mali silný program počas celého týždňa, ale zároveň som videl aj tú energiu vnútornú, ktoré vždycky čosi nové zaspievala, alebo jednoducho pripomenul, zasmiali sa, vstúpili do nejakého priestora a bolo ich cítiť pozitívne. Ak prídu domov a budú robiť to isté, združovať sa, robiť tie malé spoločenstva vo farnostiach, vstupovať do farnosti ako do tých veľkých spoločenstiev a cítiť medzi sebou Krista, potom už je to dosť, čo urobí toto stretnutie, tieto Svetové dni mládeže. Je to jedinečný zážitok, to budem opakovať stále, lebo aj ťažko nájsť také vhodné slova. Priznám sa, že
Je to niečo, čo sa v podstate naozaj v živote udeje vždy raz, lebo samozrejme, že všetky svetové stretnutia mládeže majú svoju jedinečnosť a teda má aj toto stretnutie v Krakove, vďaka Bohu. Toto sú moje porady 7. svetové dni. Od roku 2000, keď som začínal, takže do roku 2016. Každom v jednom. Takže to bol Rím, Toronto, Kolín, Sydney, Madrid, Rio de Janeiro a teraz Krakov. Mám mnoho zažitkov, ale videl som prvýkrát svätého otca, pápeža Františka, a to asi tak na 3 metre, čiže bol to pre mňa veľký zažitok. Boli sme akurát predtým, ako sme sa mali stretnúť s pápežom, tak prichádzal akurát, prestupoval z električky na papamobil a nám tam kýval, takže sme mu to vlastne odkývali naspäť. Taktiež som mal tú česť byť veľmi blízko svätého otca. Boli sme tvár v tvár a v podstate všetci ľudia, ktorí sa dostali takto blízko, tak to všetci boli skoro až v tranze, až taká hlboká radosť. Také povzbudenie, myslím, teda aj z celého týždňa, že tu toľko kňazov našich a teda biskupov, že tu máme také zastúpenie, že držia s nami. Tie rozhovory s mladými mi priniesli také, môžem povedať, silný zážitok Božieho pôsobenia v srdciach mladých ľudí. Milí priatelia, veríme, že ste s nami prežili 7 požehnaných dní plných radostí, milosrdenstva a neopakovateľnej atmosféry. Tento týždeň pre vás pracoval náš televízny výrobný štáb, vďaka ktorému ste mohli sledovať priame prenosy slovenských katechéz v Skavine. Členovia spravodajského tímu pre vás každý deň pripravovali mimoriadne krátke správy. Ďakujeme vám za vašu priazeň a prajeme vám príjemný a požehnaný večer.